Ešte nie. Ešte stále nie. Ešte nie, ešte. Aha, dobre, môže byť. Takže ešte fotečka do rodinného albumu. Ľubko odfoť a Jadanko, fúha, to je dvojica. Babi, zapozujte, nech majú trošku lepšie fotky. Dobre, už sú prešla, že nech sa páči, plní, keď sú ženy, kráde vaša. Majte naľavo dobre priateľ, a dobrý bek. Hotovo, ženy z Polného Kesova, výsledný čas 21:34. 21:34 výsledný čas, pozrieme si rýchlejšie a to na ľavej strane.